Zprávy televízie Severka. Už druhou sezónu se v Žilině hrá městská volejbalová Žirafa liga. V tomto ročníku byly družstva rozdělené podle výkonnosti na dvě skupiny. V té elitné hrá okrem žilinských celků a jedno družstvo z Martina. Do Žiliny chodíváme proto, lebo vlastně v Martině nič podobné není a radi hráváme volejbal, trénujeme spolu, takže aj takto zmiešanie, tak jsme se rozhodli, že budeme chodívat tu už. Minulý rok jsme chodívali a osvědčilo se to, byla to dobrá akcia. V nedělu večer sa v súboji 12. kola stretli družstva Pemakvi a Živej prírody. Pemakva v doterajšom priebehu súťaže ešte neprehrala, ale po nedeli to už neplatí. Tetroži sa nám dali celku úspešne, bohužiaľ teraz to bola prvá prehra, ale nevadí, ideme ďalej. Pomerne máme dobre postavené družstvo, máme také posily oproti minulému roku, čo je super. A tento rok ako hodnotím celkovo zatiaľ úspešne, no. Teraz prvá prehra, nevadí, ideme ďalej a... Zabaváme sa. Trošku nervy boli dneska, ale je to fajn. Pemakva prehrala so Živou prírodou 2-3, po setoch 21-25, 25-22, 23-25, 25-18 a 11-15. Momentálne sme druhí a náš asi nejaký cieľ, taký reálny druhé, tretie miesto, ale v play-offe uvidíme, čo bude. Na posledný večerný zápas 12. kola nastúpili volejbalisti AC Uniza Žilina proti martinskému S4U. Vzhľadom na to, že sme vyskúšali nový systém, dvaja chalania, štyri dievčatá, tak si myslím, že ten výsledok 3-2 je vynikajúci, nakoľko sme moc s bodmi nepočítali. Škoda je, že sme mali na ruke matchball a vyhrávali sme 2-0 na sety a nepremenili sme to. Martinčania zvládli od 3. setu koncovky setov priam bravúrne. Výbornou hrou v poli dokázali eliminovať útoky dvoch žilinských smečiarov a tak rozhodli o svojom víťazstve 3-2 po setoch 27-29, 21-25, 27-25, 25-22 a 16-14. Dnešný zápas bol veľmi, veľmi náročný aj po psychickej, aj po psychickej a psychickej a psychickej stránke, lebo vyzeralo to miestami, že už sa nám nepodarí vyhrať a nakoniec sme to zvrtli a boli tam také tesné situácie, ale zvládli sme to. Tešíme sa veľmi. Ďalšie v poradí už 13. kolo mestskej volejbalovej Žirafa ligy sa bude hrať v telocvični Žilinskej univerzity na Vlčincoch počas nasledujúceho víkendu. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.